Čaute, moje meno je Coder, hudbu robím od roku 2019, mám 22 rokov a vždy ma bavila myšlienka vytvárať z ničoho niečo. Dneska si ideme ukázať, ako sa robil beat na skladbu Ego ASMR z albumu Prototypes. Takže tu máme projekt ASMR. Začal som klavírom, ktorý môžete vidieť tuto. Potom následne som pridal takéto akordy, nejaké husle. Potom som išiel na 808, tá je túto. Následne som pridal klasické snary. Nejaký perk. Open headky. Potom som išiel na kick. Tak, teraz pustím solo bubny. Teraz pustím z 808. Potom som už vlastne mal skoro celý beat, ale niečo mi tam chýbalo, tak som tam pridal ešte takúto flautu. Tam mám pocit, že tomu dala taký charakter. Takže v beate som sa snažil spraviť nejaké zaujímavé pasáže na obzvláštnenie pre ľudské ucho. Tak exportoval som si ten klavír, čo som ukazoval na začiatku, a dvojnásobne som ho zrýchlil a vytvorilo to takýto zvuk. Ešte som do toho pridal tie husle a je to na prechode znejúce takto. Potom máme bridge, ktorý je piano reversnuté, nastrihané, znejúce takto.
mám ešte takýto klavier. Ešte by som zdôraznil to, že si pamätám, že na posledný refrén som tam chcel zapnúť všetko. Nech to na posledný refrén najviac hrá. A môžeme si ho pustiť. Takisto flautu som tam pičol o oktávu vyššie na posledný refrén. To je asi všetko. Takže toto bol beat ASMR. Takto vyzerá jeho celá štruktúra. Ak by som mal povedať nejaký insight o tejto skladbe, ako vznikla, tak bolo to štýlom Ego bol u mňa, hrali sme Fifu, počul tento beat, počas toho, ako sme hrali Fifu, nahral prvú slohu, potom dal pauzu na Fife a išiel nahrať refrén a potom už sme vedeli, že tá skladba má nejaký charakter a myslím si, že to dopadlo dobre. Mám na ňu super spomienky a chcel by som poďakovať Melodies za pozvanie do tejto super show. Prečo sa od nich nič nové nedozvie?